ty není si žena, ani Ja ty som žena. Však hovoríš ako ale chlap. ty si není, ty šfúr, lebo ty máš... Však tiežka si ako traverza ze stavby. Hej, ty brkojna. Hej, počkej, Kamadži, Kamadži, počkej, Normálne z počkej. tebe sa udelaj 4 slyšíš traverzy mě? a je z tebe normálne stojka na celý byt. Košťálníku, hej, Čaje. špino, hej, zuby, všimej si mě, nejí, buzerante. Ty si jdeš žádat že ženskou, hádej si se mnou sklapet. Drž hubu, buzerante. Ty mrtko jedna Na skurvená nic jsem si vyjebana. tě neptala, koške. Šapán Bůh tě potrestá za to, co děláš, ty mrtko jedna skurvená. Aby ste ľudia videli, že čo to je za človeka, aby ste Jako mám odpověď, jako mám odpověď. Čo vám chcem povedať, že takíto ľudia existujú na sociálnych sieťach, je to veľmi nebezpečné, je to veľmi ľahké mať internet, ale je veľmi ľahké sa dostať do problémov. Jako mám odpověď toho buzeranta? Takže dávajte pozor na svoje deti, kam sa prihlasujú, kde vysielajú, s kým vysielajú. Mobil by som nedával 7-8 ročným deťom a Aby ťa porazilo, áno, ty Nahlási to. takíto ľudia na svete bohužiaľ. Nahlásit Treba tady dávať ten pozor. profil. Nahlásit tady ten všetko. profil, protože musíte si dávat pozor na to, Ano. taky děcka. Tak, Ahoj, zdravím všechny, zdravím. Ahoj Petro. Oni nevedia ešte Ahoj, tak Mario. dať dokopy si, že Ahoj, aha, tak Verunka, toto je ahoj. sranda, toto není sranda, toto Moja je vyšuka sa skate, to od TikTok len a sama Petumáre Šavovra, od čo si kasasky myslím? Kerenvaj Preto som sa na takýto dementný tento duel, alebo čo to je, aby ste vedeli, že takýto človek v skutočnosti existuje. Internet je ľahká vec, ale aj ľahko sa dostaneš do nepríjemností a problémov. Takže treba dávať pozor na svoje deti. Áno. Lebo deti nevedia správne. On posílá živý jakoby duele, Sú víš? ešte len deti, takže aby ste vedeli, že tento človek je nebezpečný pre internet, spoločnosť. Já vím, že Anečko, že uráží, já vím. Dejte košťálník. Barbara vyláska pre, od té Penelope, tak si kabelka dali mano 6. Promím Barbary, já to taky řeknu našim lidem, lebo některý nerozumiejí. Nezáčka, no. To doma nusto sa sakánico pre uchylákoj, pedofiloj, čo vrimoj. Taj trobunte len sama, keď dosta šavovra, vypej TikTok, kura viešejovra. Trobunte len sama, Ale kasa kraftová. šavovre po TikTok, tak ten len sama me vykasa skirinkeren po TikTok, ke uchylákuraj, tak čtenážanen kábe, šenvaj kadej. Ten askirin a kárka. Díky moc, díky kámo, díky moc. Díky za klobouk. Ale prostě ty, to je, hej lidi,